Serus, serus. Teba som ešte nevidel. Fajne. Ty si kto? Ja som Nikolaj z Vasilkova. Kým sa tu môžem rozprávať? Môžete sa hanbiť, ste zlodej a nie paša. Ovládaj sa. Čo chceš? Dedo ma posiela na rokovanie, takže... Aké rokovanie? Však o tom továre. Kristušan, ale čo za rokovanie? Čo chce? Chce priateľstvo, trasy, výmenu? Čo chce? Dobre sa upokoj, človeče, dobre? Nekrič, čo mu je? Prejdi k veci. Dedo chce 10 000 eur a potom vám tovar vrátime. Povedz svojmu dedovi, aby si svoju ponuku strčil... Petra, pokoj! No takže, čo mu mám povedať? Povedz mu, že si to premyslíme. Potom sa ozveme. Nemáme si čo premyslieť. Pokoj. Potom dáme vedieť, ako sme sa rozhodli. Ako? Čo ako? No ako dáte vedieť? Však asi cez telefón, nie? Hej, a ty máš jeho číslo? Bo on akurát vyšiel z basy a má nový mobil, takže neviem. Však zavoláme na pevnú linku do vašej krčmy do Vasilkova. Dobre. Ale keby to náhodou dvihol čašník a dedo tam nebude, tak mu povedzte, nech si to zapíše. Bo on taký natvrdlý je. Trafím! Kde vyhrabali? A čo teraz? Že povedal som, že si to premyslíme. No čo aj na čo čakáš, ber mobil, volaj Sergejovi a Krišovi, nech prídu na poradu. Ja volám Ženovi.